Nevie, tieto medovníky. Medovníčky. No a o medovníčkoch bude aj nasledujúci príspevok. Povieme vám, akým spôsobom pripravovať a nejaké finty. Nejaké finty, no. Nech to vonia a nie je to mekučké. Neodmysliteľnou súčasťou Vianoc sú medovníčky. Marianka Kočišíková sa venuje ich výrobe už 18 rokov a teraz nám povie, ako na to, aby tento rok boli skutočnou ozdobou nášho štedrovečerného stola. Začneme od cesta. Existuje veľmi veľa receptov, ale sú nejaké také zásady, ktoré v každom prípade treba dodržiavať? Medzi takú hlavnú zásadu platí, že všetky sypké zložky tohto cesta treba preosiať. Čiže múka, cukor, soda bikarbóna v každom prípade a perníkové korenie treba spolu zmiešať a minimálne 2-3 krát preosiať. Pretože tá soda bikarbóna, keď sa tam zle rozloží, tak sa potom pri pečení tvoria bublinky. My máme cesto, ktoré treba nechať 4 dni odpočívať v mikroténovom vrecku pri izbovej teplote. Vyzreté cesto by malo tvoriť také pory. To krásne vidíme, ak sa melí. A potom už môžeme vlastne pracovať s tým cestom. Vyguláme ho približne na hrúbku 3 mm. Prakticky len vykrajujeme. Spodok odporúčam pomúčiť a môžeme dávať na papier. V mnohých receptoch sa uvádza, že medovníky treba potierať. Je to vhodné? Ja nepotieram, pretože moja technológia spočíva v glazovaní medovníčkov a tá poleva potom na tom lepšie drží. Záleží od ďalšej úpravy a od toho, ako sa gazdinka rozhodne ozdobiť si medovníčky. Mnohé gazdinky sa pýtajú, čo majú robiť, aby im medovníky do Vianoc zmekli. Všetko to záleží od toho, aká vlhkosť je vlastne v tom byte. V týchto našich bytoch je veľmi suchý vzduch, takže tie gazdinky sa môžu snažiť akokoľvek, tie medovníčky budú veľmi dlhotvrdé. Sú rôzne metódy, niekto dáva jablčko alebo chlebík do sačku. Ja to vôbec vlastne nepoužívam, pretože nemám dôvod. Máte dobrý recept? Mám dobrý recept, áno. Ale v podstate tieto medovníčky, keď sa prestane kúriť, tak oni sami od seba naberú vlhkosť. Medovníky by sme mali zdobiť až po 2-3 dňoch. V prípade, že sa začne hneď so zdobením, hneď keď sa upečú, tak tá poleva opadne. Pretože oni ešte stále pracujú, oni sa stále ešte prispôsobujú. Možno vám pri zdobení tých tohtoročných medovníkov príde vhod zo pár nápadov ako inšpirácia pre vianočné vzory. Aké by to boli Vianoce bez voňavých medovníkov? Poradíme vám, ako pripraviť polevu, aby sa s ňou naozaj dobre pracovalo. Na jedno bielko preosejeme asi 140 gramov práškového cukru. Takže na najvyššej rýchlosti vyšľaháme len do žltej pary bielko. Asi takto. A potom tam naraz ten cukor vysypeme. Ako sme povedali, že tých 14 dekov, 13-14 dekov podľa veľkosti, trošku premiešame, aby nám to moc neprskalo. A vlastne len na jednotke domiešame. Používame mikrotónové vrecuška, ktoré vlastne nemajú ten lem. Pokiaľ nie ich dostať v obchode, tak stačí to urobiť teda s pajkou alebo malou mini zváračkou odpáliť ten kraj, aby bol bez toho lemu. Odstrihneme malinký kúsok, tú špičku. Lepšie je z jednej a z druhej strany, pretože tá dieročka by vznikla na plochu. My potrebujeme okruhu. Polevu zahusťujeme podľa potreby priamo vo vrecúšku. Aby sa nám tá poleva vlastne nekontrolovateľne nerozlievala po celom tom medovníčku. My chceme, aby ten medovníček mal nejaký tvar, tak najprv si urobíme kontúry a potom vlastne tie plochy budeme pomaličky vyplňať. A na tie kontúry tam pridávate cukor a tam dávame poleva hustejšia a táto rečiata sa použije už priamo na to glazovanie. Ak nemáme prax, jednotlivé vzory môžeme vyskúšať najskôr na papier. Tým špicom nesmieme sa dotýkať priamo toho medovníčka. V podstate my musíme tú líniu viesť tesne nad ním. Keď sú kontúry suché, začneme glazovať. Povrch zostane lesklý, ak zdobený medovník vložíme na 5 minút do rúry pri teplote 50 stupňov Celzia. Hnedá hmota je vlastne na to glazovanie. Pridáme len do tejto riedkej trošku kakaa, to je všetko. Trošku je koľko? Aby sme tak získali takú farbu, ako si želáme. Do takéhoto sáčku, do takéhoto množstva, koľko? Malú lyžičku. Kakao polevu zahustí. Na zriedenie môžeme použiť kvapku prevarenej horúcej vody.